Dobrý deň, milí diváci, ja som Natalia Jaburková, redaktorka noviny Plus.sk a v dnešnom podcaste sa budeme rozprávať o voľbách v Maďarsku, ale aj náraste extrémizmu a radikalizácii spoločnosti. Mojím hostom je sociológ Abel Ravás, a ktorý je teda zároveň bývalým splnomocnencom pre vlády pre menšiny, pre rómske komunity. komunity a zároveň je bývalý člen strany Most Hit. Nie je to tak? Vítam vás. Dobrý deň, pozdravujeme poslucháčov, divákov. Môžete pokojne aj po maďarsky. Takže som tam to hoľko toľko, a nie zvuká uh, Voľby v Maďarsku v nedelu ukázali, že o Viktor Orbán vyhral s, s s percentami, ktoré vlastne nikto neočakával. Bolo to prekvapenie aj pre vás? Myslím si, že bolo to prekvapenie pre každého, to, že či to vyhrá Orbán alebo nie, tak tam sa dalo očakávať, že to môže byť výhra Fidesu. Myslím si, že tí, ktorí boli optimisti, čo sa týka opozície, tak si mysleli, že môžu uhrať tesnú výhru opozície. To, že by veľká výhra opozície prišla, to si nikto nemyslel. Väčšina ľudí predpokladala, že to bude tesné a že Orbán to nejak vyhrá. A hovorilo sa o tom, že volebný systém, akú môže mať úlohu, zahraničné hlasy a podobne. No ale finálny výsledok bol úplne iný, že Orbán vyhral s obrovským prehľadom. Získalo 5 ústavnú väčšinu, čo je v Maďarsku dvojtretinová väčšina. To je inak ako na Slovensku a tým pádom naozaj ešte ďalšie 4 roky má takmer neobmedzené právomoci. Myslím si, že ani on sám neočakáva, že až tak vysoko môže vyhrať. Zároveň z veľa, z rôznych krúhov, či už odborníkov, ale aj médií sa ozýva, ozývajú hlasy, ktoré vlastne hovoria, že za víťazstvo Orbána môže aj ten zlepenec opozície, kde boli naozaj zelení, ale aj nástupcovia Jobiku, ktorí sa teda napokon dostali, dostali, do parlamentu. Maďarského teda, aby som to len upresnila. Je to strana naša vlast, po maďarsky to poviete vy, lebo ja som sa pokusila a veľmi mi to nevyšlo. Mihazánk, Mozgalom. Čo o nich vieme? No, keď sa pýtate na túto stranu, tak poďme, poďme k tomu, že ako vyzerali voľby pred 4 rokmi v Maďarsku. Vtedy uh, druhé miesto uh, obsadila strana Jobik. Uh, možno, že tú stranu poznajú aj slovenskí diváci. Najviac by som to vedel, vedel porovnať uh, k strane Republika v súčasnosti. To znamená, že také ostrejšie názory, vyhrotenejšie názory, inklinácie k radikalizmu, možno aj k extrémizmu. A tá strana tým, že sa dostala do parlamentu ako najsilnejšia opozičná strana. Mala v roku 2018 pred sebou rôzne cesty. Jedna cesta bola samozrejme ostať v tej radikálnej pozícii a druhá cesta snažiť sa dostať do stredu, možno vytlačiť Fides zo stredu a obsadiť si tú pravicovú časť spektra. A no, oni sa vybrali to druhou cestou a Úplne asi sa im to nevyplatilo, lebo odštiepila sa radikálnejšia časť tej strany a práve oni vytvorili túto novú stranu, ktorá sa teraz dostala do parlamentu. Tá pôvodná strana Jobbik bola bola súčasťou toho opozičného Zlepenca, ako ste to vy nazvali, a ja som to tak nazval v jednej relácii. Ten Zlepenec stojí o slovo tiež zvlášť, lebo uh, prečo sa to stalo? No uh, Viktor Orbán a jeho vláda zmenili po roku 2014 volebný systém v Maďarsku tak že pôvodne aj v maďarsku tak ako v niektorých voľbách v minulosti na Slovensku mali dvojkolový systém volieb aj do parlamentu. Boli tam jedno mandátové okrsky, to znamená, že polovicu poslancov si vybrali v nejakých domácich okrskoch volebných okruhoch a polovicu iba z kandidátky, tak ako máme na Slovensku, uh -huh. a v tých okrskoch mali dve kolá. To znamená, že mohli ste tam mať 8 kandidátov, keď nikto nedostal 50% hlasov väčšinu, tak iba dvaja najlepší, po prípade Traja sa dostali do druhého kola a tam sa medzi nimi vyberalo. Čo to znamenalo pre opozíciu? Pre nich to znamenalo, že moži, mohli postaviť koľkokolvek kandidátov do prvého kola a potom po prípade sa spojiť proti Fidesu, keby tak chceli. Tým, že sa to zmenilo, tým, že už druhé kolo nie je, znamená, že keby opozícia ostala roztrieštená, tak Fides všetko vyhrá že aj, aj, v, aj v tých volebných obvodoch, kde by mali 30 tak pri roztrieštenosti opozície pri siedmých opozičných kandidátov všade vždy vyhral uh, kandidát Fidesu. Tým pádom opozícia musela zareagovať a preto sa vyprodukovala táto formácia opozičná, kde sa spojili naozaj takmer všetky strany od socialistov cez stranu bývalého premiéra Ďurčania, cez už spomínaný Jobbik, cez rôzne zelené strany, cez Momentum, čo je partner na Slovensku, progresívneho Slovenska. Čiže naozaj to bol uh, nejaké široko, širokospektrálna spolupráca. No jedine táto strana, Míha Zank, naša vlásť ostala mimo uh, tej spolupráce a tým pádom na konci dňa oni sa dostali do parlamentu ako osobitná maličká strana. Vieme ale povedať, že reálne dostali, dostali toľko hlasov, koľko sa im teda vo finále ušlo? Že naozaj dostali tých mesec, že to bolo okolo 30%, ak sa milím tak ma opravde... Ale teraz koho myslíte 30%? Tu našu vlast. Dostala, no naša vlast dostala okolo 6%. Hlasov. 6%, hey. pardon. Konečné výsledky boli takto. Fides dostal okolo 50% hlasov, 53, keď sa nemýlim, opozičná spolupráca okolo 35 a napokon táto malá strana, extremistická, tak dostala okolo 6-7%, keď sa nemýlim, 6,5%. To je ale stále dosť. No áno, v súvislosti s tým, že v minulom období už táto respektíve radikálna strana v parlamente nebola, jo bych sa štandardizovala, táto strana bola mimo parlament, tak sa mohlo očakávať, že tentokrát sa do parlamentu vôbec nedostane radikálna pravica. Opak je pravdou, je tam tá pravica. Pre Viktora Orbána, pre Fides je to zaujímavá situácia, lebo predtým boli zvyknutí na to, že oni sú tá ústredná strana. Oni aj mali takú teóriu ústrednej síly centrum centrálnej síly. Že oni sú v strede a z jednej strany je tá demokra tzv. demokratická opozícia Lavica uh -huh. a z druhej strany pravicoví radikáli a oni sa môžu hrať na to, že my sme v strede a obe radikálne nejaké názory sú uh, od, od nás uh, odlišné. Teraz to vyzeralo tak, že to bude tak, že všetci proti Fidesu a naopak je to tak, že opäť sa uh, uh, vytvoril ten centrálny priestor. Lavica versus Fides a Fides versus krajná pravica. Tým pádom Môžeme si z tohoto odvodiť, že Maďarsko je nejakým spôsobom radikálnejšie, ako bolo pred tými štyrmi rokmi? Na základe tohoto výsledku? Áno, dá sa to povedať. Ja viem, že toto je veľmi sporné a po voľbách viacerí komentátori sa vyjadrili, že Maďarsko sa radikalizuje a potom proti ním bola nejaký backlash, proste spätná väzba, že s tým nesúhlasia, dokonca nejaké súdne spory idú. Áno, myslím si, že Maďarsko sa radikalizuje, ale nemyslím si, že hlavným faktorom v tom je to, že je tam tá menšia pravicová, krajnopravicová strana. Áno, aj to je dôležité. A keď sa bude pozerať napríklad na medzinárodné pochopenie Maďarska, tak to, že je tam takáto strana v parlamente, to si všimne každý. Ale skôr vidím problém v tom, že ako sa posúvajú nejaké názory maďarskej vládnej strany Fides, ktorí naozaj reprezentujú v súčasnosti väčšinu Maďarov. 53 voličov sa takto rozhodli, to je extrémne silný mandát a strana Viktora Orbána. Tiež nie je úplne štandardná. ak Tiež nie je úplne povedať. štandardná, môžeme to úplne jasne povedať. E, stačí sa pozrieť na postoj tejto vlády k ukrajinskej vojne, k ukrajinsko ruskej vojne. Jednoducho, kým ostatné e, krajiny Vyšehradskej, Štvorice, Česko, Polsko, do veľkej miery aj Slovensko, ale napríklad aj Rumunsko, majú veľmi jasný podporný postoj e, smerom k Ukrajine, tak Maďarsko je také vájatavé a váhavé. Viktor Orbán si urobil kampaň na tom, že on nie je na nikoho strane on je na strane mierového riešenia a dokonca po tom, čo vyhral, tak v jeho prvom prejave povedal, že všetci na ňo útočili nepriatelia počas kampane vrátane prezidenta Zelenského. Tak to si myslím, že takéto reči na úkor prezidenta napadnutej krajiny si takmer nikto iný relevantný politik z Európskej únie nedovoluje a už teraz má za sebou Viktor Orbán aj dlhší telefonát s prezidentom Putinom ktorého vyzval okrem iného, že teda aby ukončil konflikt na, na Ukrajine vieme, aký bol záver z tohoto? Tak nebol, Lebo... nebol som na tom stretnutí, ale myslím si, že Orbán ponúkol mierové rokovania v Budapešti čo môže byť zaujímavý priestor samozrejme, ale myslím si, že Ukrajina, ukrajinská strana to nepríjme. To vždy je taká, také taktizovanie v tom, že kde sú tie rokovania. Nie som diplomat, ale predsa napríklad Belorusko, keď bolo ponuchnuté, tak Ukrajincom sa to vzdalo, že je to príliš priklanejúce k Rusku. Keby bolo ponuchnuté Polsko, tak by určite Rusi to odmietli, že to je príliš proukrajinské a Maďarsko, áno. A tak, tak Maďarsko môžeme povedať, že v tomto momente po vyjadrení Viktora Orbána, že prezident Zelenský je nepriateľ, horko ťažko si viem predstaviť, že tam potom on priletí na mierové rokovanie. Uh, ja som narazila na takú zaujímavú vec, že v podstate tejto, tých, týchto radikálov... Uh, maďarských spája to, čo vlastne spája aj naši, naše radikálnejšie strany a to sú práve útoky na menšiny. Či už je to rómska menšina na Slovensku alebo vlastne aj sexuálne menšiny. Um, nie úplne adekvátny možno rešpekt k ženám, ak by sme že hoci ženy teda nie sú menšina, ale asi, asi si rozumieme, že nejaké, nejaké tie sexistické prvky a podobne uh, a boje za tradičnú rodinu a migračná politika Emigračná tiež. Politika. Áno, to sú, to sú také veľmi sexy témy v súčasnosti pre, pre radikálnejšie strany, alebo môžeme ich nazvať, že pre populistické strany, ktorí sa snažia komunikovať, že reprezentujú jednoduchých ľudí. Zámerne som nepoužil obyčajných ľudí, aby náhodou niekto to nepoplietol, i keď sú tam tiež takéto tendencie. Ale že, že máme maďarský národ, podľa Viktora Orbána na Slovensku, podľa jeho, jeho kolegov máme veľké slovenský národ a na ten národ útočia všetci zvonka. Uh, útočia z hora a útočia z dola. Z hora útočia no, najmä uh, globálni rentieri a nejaké finančné skupiny. Všetci vieme keď sa hovorí, že globálny finančný kapitál, alebo keď sa hovorí, že Dörď e, Šoroš, alebo Šereš, ako na Slovensku z nejakého dôvodu ho nazývajú. Čiže keď hovoríme Šoroš alebo finančné skupiny, tak to je iba nové stelesnenie e, proti židovských nálad. Čo tým myslia? No, že židovská konšpirácia na nás útočí z hora. Hej, to sú tí silní ľudia, ktorí nás utláčajú na Slovensku, Maďarsku a v iných krajinách. A potom máme tých ostatných, ktorí na nás útočia z dola lebo majú veľa detí a prídu a prevalcujú demograficky a už na konci dňa tu neostane ani jeden poriadny Maďar alebo Slovák. Kto sú tieto spodné skupiny? No migranti a Rómovia. A, a, a v, tomto, v tomto nebezpečnom svete, kde všetci na nás útočia, ešte aj LGBT propaganda na nás ide, aby sme náhodou nemali deti, no tak kto nás zachráni, je to jedine populista. Ja si spomínam na jeden výrok, ktorý v rozhovore so mnou povedal naozaj dávno ešte v predchádzajúcej redakcii Richard Sulík. Budem to parafrázovať, ale vyznelo to tak, ako keby sme dovolili homosexuálom a respektíve teda sexuálnym menšinám sa sobášiť, tak by v podstate zanikla, zanikla rodina a zanikli by vlastne tie klasické vzťahy. A ja som sa vtedy opýtala, že či si myslí, že ak by dovolil teda so vaše sexuálny menšinám, tak že či by akože heterosexuáli prestali súložiť pod dojmom teda tohoto. Hej, akože ponúkate mi veľmi Veľmi ľahké cesty teraz uh, k tomu, aby som, aby som povedal niečo radikálne, ale poviem to takto. Tiež si neviem predstaviť. Ja som, ja som celý život bol heterosexuál a neviem si predstaviť, že akákoľvek forma LGBT uh, v, v propagandy, alebo akákoľvek forma rozšírenia práv, týchto komunít by ma v tom nejak akože dostalo do, do pomikova, do zaváhania. Veď sexuálna orientácia sa nedeje podľa toho, že čo ukazujú v telke. Myslím si, že sú to veľmi lacné výhovorky. Uh, tiež osobne si myslím, že keď hovoríme o tom, že adopcia detí do, do, LGBT rodín, do dúhových rodín, tak viem, že aj niektorí moji konzervatívnejší priatelia, ktorí by vedeli akceptovať sobáše, tak tam už dajú čiaru, že toto určite nie, lebo si myslia, že to dieťa vyrastie sám ako homosexuál alebo teda iná sexuálna menšina. Jednak si to nemyslím, že empiricky nič, nič tomu nenasvedčuje, ale čo je ešte horšie, viem, že koľko detí máme v rodinách alebo teda dokonca aj bez rodín, ktoré by potrebovali lásku. A takíto rodičia by im to vedeli dať. A myslím si, že je to obrovské svinstvo, keď útočíme na, na, na LGBT komunitu, či, či už cez adopcia alebo iné, iné e, veci, kde nemajú rovnaké práva, napríklad sobáše. A myslím si, že sú ľahkým terčom pre populistov. A keď opäť sa vrátim k Maďarsku, tak Viktor Orbán za posledných 10 rokov pretočil podľa mňa všetky menšiny ako, ako možných nepriateľov. Že mali sme naozaj chvíľkami rómske komunity ako nepriateľov, mali sme migrantov dlhšiu dobu, tiež akože na Slovensku to tiež používame, na utečencov, že sú to ano. migranti, tak to mi normálne akože keď to počúvam v televíznych novinách alebo vidím na internetoch, že prídu ukrajinskí migranti na hranicu, tak sú to utečenci. Že utečencov sme riešili, migrantov sme riešili, riešili sme LGBT komunity v súčasnosti. Nezabudnime, že práve teraz v kampanii v Maďarsku sa táto téma využívala veľmi ostro a nebyť tej vojny tak by to bola hlavná téma kampane v Maďarsku. V Maďarskom sa ale v tomto inšpirovali aj naši poslanci. Ich návrhy teda neprešli, lebo nemali dostatočnú podporu, ale zdá sa, ako keby, bol, keby boli tieto maďarské zákony, napríklad, ktoré sa týkajú teda ochrany rodiny, alebo teda aj sexuálnych menšín, ako keby Maďarsko bol takým veľkým bratom ku ktorému teda chodia opisovať doslova do písmena, lebo viem, že aj ten konkrétny zákon, uh, ktorý teda mal zastaviť túto škodlivú propagandu LGBTI alebo teda queer community, tak uh, bol, myslím si, že opísaný od toho, čo vlastne... Aj inšpirácia tam minimálne bola, ale pôjdem z iného uhla. Uh, tak tradične na Slovensku možno konzervatívci, národniari, ale aj podľa mňa veľa z obyčajných ľudí sa obávajú, že Maďarsko chce späť nejaké južné územie, dokonca celé Slovensko, že vráťte nám celý FVDK. A, a toto je taká tradičná obava Slovákov smerom k Maďarom. Myslím si, že je naozaj minimálna vrstva aj v Maďarsku, ktorá by toto naozaj chcela, by mala túto ambíciu. Viktor Orbán, som presvedčený, túto ambíciu nemá. Uh -huh. Ale... Na druhej strane sa extrémne podceňuje aké úsilie tento človek, myslím, premiera Orbána dáva do toho, aby pretvoril celú Strednú Európu na jeho vlastný obraz. Maďarsko už pretvoril. To, že dostal 53 hlasov, to nie je náhoda. To je kvôli tomu, že už vyše 10 rokov pracuje na tom, aby ľudia v Maďarsku mali rovnaké hodnotové nasadenie, ako má on. On našiel nejaké konzervatívne hodnoty, ktoré niekde boli hlboko v maďarskej duši a spoločenstvo maďarské, ktoré predtým ešte volilo prevažne lavicové strany v 90 rokoch, tak dnes už je prevažne pravicové spoločenstvo, spoločnosť. A myslím si, že jeho, mysl myslím opäť Orbána, ambícia je prispieť tomu, aby aj Slovensko sa otočilo konzervatívnejším smerom. Že keď si niekto myslí, že Orbán, keď sa posilní, tak tanky pôjdu do Šiach a do Rožňavie, neviem kam. Ja si to osobne nemyslím. Vôbec si to nemyslím. Tu ale práve myslím si, že naražate na, ko na komentár nášho kolegu, že ďalšia Buča by mohla byť v Rožňave. Áno, verím, že, verím, že toto nehrozí. Čo však ale hrozí, že ďalšie Maďarsko môže byť na Slovensko. Nie v tom slova zmysle, že Slovensku vlajku si tu vymeníme e, za Maďarsku a budete so mnou robiť rozhovor po maďarsky, ale to, že také hodnoty a také um, politické riešenia, odborné politiky, ktoré teraz máme v Maďarsku, no tak prídu aj na Slovensko. A, a myslím si, že jedným z lajkonosičov takéhoto smeruje je pán Dimeši, pán poslanec Dimeši, ktorý jednoznačne sa hlási k tomu, že tak, ako to robí Orbán, tak to je správne. A niektorí ľudia si myslia, že Dimeši má záujem iba o reprezentáciu maďarskej menšiny. Ja si to vôbec nemyslím. On chce meniť trošku verejnú mienku Slovákov vo všeobecnosti. Pamätajme si Sputnik uh, príbeh Očkova komunikovaciej látky Sputnik a takéto veci, že on prináša tieto promaďarské témy. A ja som zhrozený z toho, respektíve skôr taký zaskočený a, a nechcem tomu veriť, že rovnakí konzervatívni politici na Slovensku a mienkotvorcovia, niektoré médiá, ktoré nebudem menovať, ktoré by naozaj mali veľmi senzitívne nejaké senzory na to, že, že Maďarsko má, chce, chce získať južné Slovensko späť, nevidia, túto obrovskú ideologickú penetráciu Viktora Orbána a Maďarska na Slovensku. A kým sa spamätajú, kým už prestanú písať články o tom, že aký je velikán Viktor Orbán, od koho si musíme brať nejak akože príklad, že ako dobre on to robí, no už to Slovensko bude vyzerať ako Maďarsko. Je Maďarsko teda radikálne aktuálne a je možno radikálny aj Viktor Orbán? Na slovenské pomery určite áno. Povedal by som, že Viktor Orbán že dôležitejšie je, že Viktor Orbán predstavuje, alebo chce, chce, byť alternatívou súčasného európskeho režimu. Európskej únie. Európska únia je postavená na, na základe nejakých hodnot a, a, k tým hodnotám sa postupne pribrali aj veci ako otvorenosť smerom na iné kultúry a smerom k iným náboženstvám otvorená spoločnosť a toto je pre Viktora Orbána e, e, niečo, čo je neakceptovateľné. Prečo? Ťažko to povedať, lebo teda pôvodne on tiež uh, mal podobné názory ako mladý politik, veď už si to takmer nikto na Slovensku nepamätá. Fides znamená uh, zväz mladých demokratov. A mladí demokrati, tak to nie je niečo, čo znie ako čo by bol Viktor Orbán, ale vtedy bol aj mladý, aj demokrat. Že vraj je liberál. Áno, áno, bol liberála a myslím si, že keby mohol vymazať z histórie všetky liberálne výroky, tak, tak to hneď spraví. A, a teraz, teraz už to vidí inakšie. Teraz to už to vidí tak, tradičné hodnoty, konzervatívnejšie hodnoty krajiny, ktoré sú národné štáty. Mimochodom, ako keď ako, ja ako Maďar na Slovensku počúvam, že národné štáty sú budúcnosť, tak rozmýšľam, že či si niekto v Budapešti uvedomuje, že čo toto spôsobuje maďarským komunitám na Slovensku. Znamená to, že my sa máme rozplynúť do, do slovenskej majority tiež, alebo že ako, ako, to môže myslieť Viktor Orbán. No každopádne on by chcel vidieť konzervatívnejšiu Európu, chrániť hranice, toto je jeho veľká vec, nemá tu migráciu, neviem si predstaviť, že teda ak uzatvoríme všetky hranice, kto bude na Slovensku, v Maďarsku pracovať za 50 rokov, lebo už teraz máme oveľa väčší podiel dochodcov, ako, ako by sme potrebovali. Ako Áno. A, a, a jednoducho, aby, a, keď on bude tlačiť na takéto hodnoty a keď bude mať domácu podporu v Maďarsku, on sa bude snažiť vytvoriť spojenectvá. A vyzeralo to pre ňa pred ukrajinskou vojnou celkom dobre s Polskom. Polsko tiež má takú vládu už dlhšiu dobu, ktorá je konzervatívnejšia, ktorá počúva presne tieto tóny Orbánovho prejavu. Keď sa pozriete na mapu, tak hneď tá pozícia Slovenska je jasná. Slovensko je most medzi Maďarskom a Polskom. A Slovensko strašne chýba do tejto skladačky, aby mali nejaký nový vál konzervatívnych stredoeurópskych štátov. Čiže myslím si, že Orbán naozaj bude vynakladať veľké úsilie, aby túto krajinu pretvoril. Samozrejme, hovoril som, že pred ukrajinskou vojnou, tak teraz ukrajinská vojna trošku to stiažuje, lebo Polsko má veľmi razantný protiruský postoj a to škrípe medzi Polskou a maďarskom kv práve kvôli zahraničnej politike, ale vo veciach vnútornej politiky tam je veľká shoda medzi týmito krajinami. Kto sú prirodzení partnery Viktora Orbána u nás? Ak teda vynecháme pána Dimešiho, ktorý je členom hnutia Olano a povráva sa v kulároch, teda overené to nie je, čiže je to skôr taká, taká kuluárna klebietka, že v podstate, ak, by, ak sa mu to podarí, tak povedie tú, tú vlastne maďarskú menšinu Oľano, že bude teda tou tvárou pre maďarské menšiny za Oľano. No myslím si, že, to, hej, že toto nebude jeho budúcnosť pána dimešiho, ale vrátim sa k vašej ako otázke. Si myslíte, a, to, ako si teda myslíte, že bude? to do to, hej, že, že Samozrejme, najväčším prirodzeným partnerom Viktora Orbána na Slovensku je v súčasnosti strana Aliancia. Strana Aliancia, pre tých, ktorí nesledujete až tak tzv. maďarskú politiku na Slovensku, tak vznikla pred necelým rokom spojením troch promaďarských strán SMK, Mosto Hída a spolupatričnosti. V tej strane už v súčasnosti prevažujú pro Orbánovské nálady. Sú tam tri platformy a minimálne dve platformy majú veľmi silne pro Orbánovský názor. E, moja bývalá strana Mosty stala nejakou platformou v rámci tejto aliancie. Tá platforma má trošku iný názor, ale ostatní majú názorovú prevahu. Čiže je veľmi jednoznačné, že Aliancia je strategickým partnerom Orbána e, na Slovensku. E, Dior Bude viesť Alianciu? Nemyslím si, myslím si, že tam môžu byť aj plány iné a myslím si, že nepodcenil by som húževnatosť regionálnych štruktúr SMK, že takéhoto outsidera nepustia iba tak na vrch, ani by to nemali podľa mňa robiť, ale to, je, to nie je v súčasnosti môj problém. Djordi uh, Maši podľa mňa je silným hráčom pre Viktora Orbána, ale nemusí viesť nejakú maďarskú vetvu, ale no, môže byť súčasťou... Nejakej, nejakej novej formácie, nejakého tzv. slovenského Fidesu. Môže byť e, tvárou takejto novej e, politickej strany, možno, že vznikne takéto niečo, alebo sa vytvorí niečo v rámci Olano, kde sa budú presadzovať ďalej politické témy Viktora Orbána. A samozrejme nezabudnime, že Igor Matovič, e, bývalý premiér, súčasný minister financií, e, dlhodobo hovorí, že aký veľký priateľ on je teda Viktora Orbána. A niekoľkokrát bol rokovať v Budapešti, opäť sa vraciam k tomu Sputniku a k iným veciam, keď ešte bol premiér, môj priateľ Viktor Orbán. Nemyslím si, že Viktor Orbán si myslí, že Igor Matovič je jeho priateľ, ale Igor Matovič si myslí, že jeho priateľom je Viktor Orbán a myslím si, že bude tam nejaká miera empatie voči tomu, čo by chcel Orbán politicky dosiahnuť na Slovensku. Je tam možno vnímanie aj nejakej príležitosti? Pre koho myslíte teraz? Pre Orbána? Pre Matoviča? Myslím skôr pre Matoviča, pre jeho možno aj teda presme rodina, lebo vieme, že aj tam sú tie sympatie k tejto konzervatívnejšej politike pomerne zásadné. No tak logicky, keď, keď si pozrie politik, ktorý má hodnoty podobné k tomu, čo má Viktor Orbán, tak si bude myslieť, že toto je cesta. Viktor Orbán ukázal a dokázal, že vie spraviť to, čo málo do v Strednej Európe, že týkrát za sebou vyhrá voľby. A ešte väčšo väčšina ako predtým. A boli to demokratické voľby, Samozrejme, treba povedať, že mal obrovskú mediánu prevahu, čiže môžeme sa baviť o tom, že, že, či opozícia vôbec mala šancu v týchto voľbách, ale každopádne Orbán vyhral 4 krát za sebou. A keď sa na to pozrú konzervatívnejší politici na Slovensku a populisti, no tak akože určite budú tam hľadať inšpiráciu, či už hnutie Smerodina, či už hnutie Olano, či už ostatní. Určite sme si všimli aj to, že aj pôvodne lavicové strany, Napríklad smer SD sa začal podľa odborníkov určitým smerom, smerom radikalizovať, respektíve tiež tam sú podľa politologov hmatateľné tie možno proruskejšie nálady, ako sme boli v minulosti zvyknutí. Hoci aj predtým to bolo o moste medzi Východom a Západom. Môže aj pre nich byť toto príležitosť? Alebo môžu byť nejakými cennými spojencami možno pre pre, práve pre Maďarsko Viktora Orbána a nemôže sa stať to, že vlastne bude nakoniec uh, Viktor Orbán hlavou toho východného bloku? No. Lebo sú aj také názory, že teda toto sú snahy o vytvorenie nového východného bloku. Keď sa spýtate Viktora Orbána, že či je toto jeho ambícia, tak asi by prikývol minimálne mimo kameru určite by vám to povedal, že áno, toto je to, čo chcem. A nezabudol som ani prvú časť vašej otázky, ale táto druhá časť mi príde ešte viac zaujímavá. Že v princípe rozmýšľame my na Slovensku, aj, aj v Maďarsku a v Česku o tom, že vyšehradská štvorica. Aj štvorka. Maďarsko, Slovensko, Česko a Polsko. Uh, veľká otázka bude, že po ukrajinskej vojne a po ostatných nejakých spoločenských udalostiach, čo bude budúcnosť V4? -ky? Či ešte bude vôbec existovať. Či Polsko sa nepreorientuje nejakým iným smerom a povie si, že teraz sa ukázalo, že keď to bolo naozaj dôležité, lebo tak pre Poliakov ruská hrozba je hrozba číslo jedna tradične, že či sa nebude orientovať smerom Polsko, teda myslím na krajiny, ktoré sú tiež proti Ruske, ako Baltické štáty alebo Rumúnsko. A v prípade Česka, v prípade Slovenska otázne je, že či budú vedieť akceptovať nejakú úzkú spoluprácu ďalšiu s Maďarskom. No, nie som si istý. Či nebude náhodou Slavkovský trojuholník, kde je Rakúsko na miesto Maďarská a Polska v zaujímavejší forma. Nechcem prejudikovať, ale tieto otázky sú v priestore. Viktor Orbán teraz našiel dobrého spojenca v Srbsku. V Srbsku je vláda, ktorá je mu blízka, tiež tam vyhrali voľby. Orbán tam bol v kampanii pomáhať. Či on nebude mať ambíciu sa orientovať aj smerom na Srbsko. Čiže myslím si, že nie som odborník na zahraničnú politiku, nechcem sa prezentovať ako taký, ale myslím si, že budúcnosť Vyšehradskej štvorky je, je naozaj uh, ohrozená. A Viktor Orbán bude mať ambíciu viesť nejakú formu východného bloku. Či tam bude Slovensko, to sa uvidí. A teraz tej prvej časti, lebo tá tiež bola dôležitá. Myslím si, že keby som nedal odpoveď, tak ma obvinia, že som, že som chcel uniknúť tejto otázke, pričom vôbec nechcem. Uh, uh, vo vzťahu Roberta Fica a Viktora Orbána Dlhodobo si myslím, že ten vzťah je veľmi dobrý a to, že Fico sa prezentuje ako lavicový politik a Orbán ako pravicový politik, tam nehrá žiadnu rolu. Majú podľa mňa veľmi podobné pochopenie úlohy štátu a vlády, majú podľa mňa veľmi podobný vzťah k médiám, k demokracii a myslím si, že Robert Fico tiež môže mať takú ambíciu, ako má Orbán, lebo nezabudneme, že Orbán už raz prehral na plnej čiare v roku 2002. 8 rokov bol vo pozícii, on sa pozbieral a keď sa vrátil do vlády, tak už sa postaral, aby nikto iný tam už vrátiť nemohol. A myslím si, že podobné ambície môže mať aj Robert Fico, keby sa vráti, podľa mňa sa teraz zabetonuje. Zajímavé pre mňa bolo tie, že Peter Pellegrini veľmi verejne gratuloval Orbánovi k výhre, čo môžeme brať ako nejakú mieru kolegiality, vedie to bývalý premiér za so súčasným premiérom, ale tiež mal tú tendenciu skôr mať pro Orbánovský postoj, tak si neviem predstaviť, že aká vláda by tu mala byť, aby Slovensko bola silne proti tomu, čo reprezentuje Viktor Orbán. Viem si v hlave vyskladať takú vládu, ale percentá tam, tam nie sú. Aktuálne sa veľa hovorí o tom, že ako budú vyzerať nejaké potenciálne budúce koalície na Slovensku. A, a v podstate mne niekoľko politologov povedalo aj to, že hlas sa vlastne nechce vymedziť ani smerom k jednej strane, ani k druhej, že sa vymedzili vlastne voči Olano, lebo tam vedia, že tam je tá cesta ako keby zahátaná. Uh, takže by v podstate mohla vzniknúť uh, koalícia smer hlas republika. Toto je otázka na mňa? či si myslíte, že je to možné a že by to možno bolo aj s podporou Maďarska. Lebo vieme, že Viktor Orbán má napríklad veľký vplyv na Južnom Slovensku. Je otázne si spýtovať svedomie, nakoľko to slovenské vlády zanedbali, lebo vieme, že tam sa ten región nejakým spôsobom neprekvítal, neriešila sa tam doprava, neriešilo sa tam to, aby sa našim, našim Maďarom žilo dobre v tom regióne komfortne pohodlne s kompletnou nejakou občianskou vybavenosťou aby to tam nebolo ponechané na taký ten ak to mám povedať pejoratívne na taký ten rurálny osud hmm. toho južného Slovenska Hej, trošku ma tlačíte do tém, kde, kde nemám čo robiť, typu, či pôjde hlas so smerom. Osobne si myslím, že nie, ale toto nie je moja Ja pánke, som nemyslela, tá... iba že sa skloňujú tieto, skloňuje táto. To som ani neočakávala, že vy mi to nejakým spôsobom zhodnotíte, iba že sa o tom hovorí. A že či si viete predstaviť napríklad, že by, že by z tej maďarskej strany bola opora pre takúto kalíciu aj na Slovensku. Práve vieme, že ten vplyv na tú, na tú Maďarsku, na našich Maďarov, teda je asi pomerne dosť výrazne silný. Áne. Ťažko povedať. Tak ako ste pomenovali tú koalíciu, myslím si, že tam nie je cesta, lebo ste tam dali aj stranu republika a myslím si, že to je červená čiara. Maďarskí politici rôzni na Slovensku komunikujú, že aj smer a dokonca niektorí hovoria, že aj hlas je úplne mimo diskusiu. Myslím si, že tá pozícia u týchto politikov sa vytvorila počas vlády Roberta Fica a Petra Pellegrinio, kde teda za most sme boli súčasťou tejto vlády a strana SMK, strana spolupatričnosť zvonka kritizovala, že to by sme nikdy nešli, vy ste nemali, my by sme to nikdy nerobili. Tak už dedili takýto postoj, ale myslím si, že keby mali tú šancu, tak minimálne si to rozmyslia. Ale republika je, republika je, myslím si, že mimo, mimo akúkoľvek diskusiu. Ale máte, máte veľkú pravdu s jednou vecou a to je to, že Južné Slovensko je dlhodobo zanedbané. A nastúpili sme na taký veľmi nezdravý model, by som povedal, že keď vo vláde je jedna strana aspoň, ktorá, ktorá reprezentuje maďarské menšiny, pôvodne SMK, potom Most Hit, teraz nikto, No tak akože zrazu prichádzajú nejaké väčšie investície na Južné Slovensko. Potom, keď vypadnú tieto strany... Tak zase nič. Tak zase nič. A, a samozrejme, akože napríklad ja ako politik maďarskej národnosti nemal by som tú potrebu hľadať investície do južného regiónu, keby som mal ten pocit, že niekto iný to tiež robí. Ale ono, ono sa to zaseklo tak, že keď je bez Maďarov, tak nič keď s Maďarmi, tak zrazu všetko. Na miesto to, aby to bolo, že vždy permanentných 5, 10%, 15% toho, čo máme na Slovensku, tak myslím investícií, tak ide uh -huh. na Južné Slovensko. Prečo je to nutné, aby tam bola maďarsko-orientovaná strana, aby sa budovali južné diálnice? To, ako, toto je chore. Alebo vlakové trate. Vlakové trate ani nehovoriac. Alebo, alebo, investícia do kanalizácie, do vodovodov, na Žitný ostrov, kde to naozaj je potrebné. A vedel by som pokračovať ďalej. Naozaj v ideálnom svete to, že aké percento investícií ide na Južné Slovensko, by mohlo byť nezávislé od toho, že kto je na vláde. Opak je pravda. A využíva toto zanedbanie aj Viktor Orbán z vášho pohľadu? On to využíva a bol by keby to nevyužil. A je tam jedna taká veľmi zaujímavá dynamika, že napríklad v, v poznám situáciu v prípade budovania škôlok, lebo na tom som pracoval v predošlom období celkom dosť. A e, objem zdrojov a, na budovanie nových škôlok, rekonštrukciu škôlok, e, čo išlo na Južné Slovensko od slovenskej vlády, myslím si, že je desaťnásobne viac, alebo osemnásobne viac, osemkrát viac, ako to, čo išlo z Maďarska. Čiže akože obrovská prevaha slovenských peňazí, čo sa vytlačilo do škôlok. Lenže to, čo príde na južné Slovensko slovenskej vlády, tak to ste mali robiť, lebo na to ste tam, to si zaslúžime, to ste mohli aj viac. Ale všetko, čo príde z Maďarska, to nám Viktor daroval, a aký zlatý, že to robil, stará sa o nás aj keď nemusí. Čiže aj s menšími investíciami vie vyrobiť oveľa lepší, le lepší obraz. PR. Absolútne, lebo však on to nemusel robiť a predsa to robí. A slovenská vláda nech už robí čokoľvek. Toto ste mali robiť už pred 24 rokmi. Ale nie je ten hnev trošku oprávnený? Samozrejme, že, že je, ten hnev je oprávnený, len potom na konci dňa sa vytvorí nejaký obraz, že Orbán robí viac na Južnom Slovensku ako slovenské vlády a špecificky vlády, kde bola strana SMK a potom most. To jednoducho nie je pravda. Uh -huh. Objem financií, čo chodí na Južné Slovensko zo Slovenska, je niekoľkonásobne vyšší ako to, čo chodí z Maďarska. Ale keby ste sa spýtali kmeňových voličov Fidesu alebo sympatizantov na Slovensku, tak by vám určite, určite tvrdili opak. Je Južné Slovensko menej radikálne ako teda M Maďarsko? By... Čo sa týka tých voličských nálad, Aj. lebo tam sa tie aliancii, ktorá by teda mohla reprezentovať tieto radikálnejšie názory, nedarí až tak ako by sme očakávali na to, že maďarov tu nie, našich Maďarov nie je 5,5. Je ich podstatne vyššie číslo. Hej, poviem vám to takto, že keď sa pozriem na tie komunity zahraničných Maďarov, čo máme, a to sú obrovské komunity v Rumúnsku, v Sedmohradsku, vo Vojvodine v Srbsku, aj na Ukrajine, aj menšie komunity inde, že tie komunity oveľa viac inklinovali tradične k Fidesu, k Maďarsku, k Maďarskej vláde ako slovenskí Maďari, Maďari na Slovensku. Je to z rôznych dôvodov. Jeden z tých dôvodov je, že vzdialenosť, taká spoločenská vzdialenosť medzi Slovákmi a Maďarmi je veľmi, veľmi maličká. Že Maďari a Srby, Maďari a Rumúni, Maďari a Ukrajinci, tam sú nejaké naozaj väčšie rozdiely. Viera, kultúra, tradícia a všetko možné. Maďari a Slováci, dovolím si tvrdiť aj podľa výskumu, sú k sebe bližšie ako Slovácia a Češi. Na tomto trvám. Možno to Proste byť? Tisíc rokov žijeme v jednej krajine, uh, alebo sme žili, v mojom prípade aj stále žijeme. Jednoducho, Maďar a Slovák sú veľmi, veľmi podobní. Možno, že majú iný jazyk, ale tamto viac menej končí. Ešte, my, my sme robili raz prieskum asi v Senci medzi mladými Maďarmi a Slovákmi, že ako vnímajú rozdiely medzi Maďarmi a Slovákmi, keď nemôžu hovoriť jazyk. A tam vyťahovali, že Maďari sú trošku taký viac, že party face a že majú radi viac štipľavé jedlá. To nie sú reálne rozdiely. Keby sme sa spýtali rozdiel medzi Čechmi a Slovákmi, alebo keby Maďarmi a Rumunmi, tak ten zoznam by bol podstatne dlhší. Čiže Slováci a Maďari na Slovensku vždy boli veľmi blízko k sebe a tá nejaká retorika, že, že upevníme Maďarskú komunitu z voči v oči Slovákom, tak nefungovala. Tiež treba povedať, ja viem, že veľa ľudí ho, ho v súčasnosti znevažuje, niekto robia, ale na Slovensku sme mali Belobugára. A jeho osoba bola extrémne dôležitá, lebo on má názory, ktoré boli akceptovateľné pre väčšinu maďarských voličov a on nebol kamarát Viktora Orbána že ako sa to začalo, to je na úplne inú diskusiu. A na Slovensku sme mali iný model reprezentácie e, formou strany Most Hit, ktorá bola interetnická. Samozrejme, opäť, ja som bývalý politik strany Most Hit, tak akože, samozrejme, že to považujem za dobrý model, ale je to alternatívny model k tomu, že máme menšinovú stranu, ktorá sa pricucne na maďarskú vládu. Úplne inakší model. A preto sme videli dlhé, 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 dlhé roky, dekády, že maďarská komunita na Slovensku mala iné názory iné preferencie ako ostatné maďarské zahraničné komunity. U nás na Slovensku i Maďari Viktora Orbána nezvolili ani v roku 2016. Teraz už som si není istý, či by sa to nestalo. A čím dlhšie bude jednoliatá maďarská štruktúra politická, tak o to s väčšou pravdepodobnosťou bude rásť akceptovanosť fidesátskej politiky medzi Maďarmi na Slovensku. Ja vám dám takú otázku, ktorá nie je rečnícka, ale nebude ani tak úplne konkrétna. A neviem, či budete vedieť zodpovedať, ale nedá ju sa nespýtať, čo s tým. Hej, no tak keby som mal odpovedať na túto otázku, tak, tak by som to nepovedal jednak do podcastu, ale by som to robil. Ale ak, bude, ak je to ťažké, lebo tá gravitačná sila Fidesu a Viktora Orbána je obrovská. Uh, že do, aspoň, aspoň tieto voľby v Maďarsku jednu vec ujasnili. Že tí, ktorí mali taký pocit, že Orbán je v Maďarsku iba kvôli tomu, že ho nevedia dočasne vymeniť, sa mýlili. Uh, tí, ktorí si mysleli, že Orbán je nejaký diktátor, koho nenávidia ľudia a že keby uh, vchádzal medzi ľudí, tak ho tam akože zlinčujú, nemali pravdu poločná väčšina Maďarov volila Viktora Orbána. Toto je obrovský mandát a on má teraz naozaj neobmedzený priestor na to, aby ešte vygradoval stupňová jeho aktivity aj v okolitých krajinách. Čiže tlak na slovenských Maďarov, aby pristúpili k tej ideológii, čo má Fides, bude obrovský. Myslím si však ale, že, že netreba podceniť maďarského voliča na Slovensku, maďarskú komunitu na Slovensku. Títo ľudia majoritne 10 rokov aj viac volili umiernené riešenia. Maďarovi na Slovensku väčšine, ho, chcel som povedať čest výnimkám, ale tu žiadna čest výnimkám nie je, väčšine nikdy e, nebudete vedieť komunikovať takéto veci, že poďme proti Slovákom. Väčšina Maďarov na Slovensku už je tak hlboko zaritá do, do slovensko-maďarskej spoločnej e, štruktúry, že nikto ich z tej štruktúry nevyťahne. Ani tí, ktorí sú nejak e, na okraji slovenskej spoločnosti, že neviem, proste nevedia poriadne po slovensky, nechcú vedieť poriadne po slovensky, sú zradikalizovaní, skôr sa orientujú na Budapešť, títo budú, budú počúvať tieto reči, ale že, že na etnickej hranici. A teraz sa vrátim k Róžňave že by rožňavskí Maďari sa mali zradikalizovať, to sa už nestane. Ani v Rybavskej sobote, ani v Galante a dovolím si tvrdiť, že ani v Dunajskej strede, ani v Komárne, veď myslím si, že tu sa nám dobre žije. A Paradoxne si myslím, že čím viac budú chcieť radikalizovať slovenských Maďarov, o to väčší bude odpor. Videli sme práve ale pri, v prípade pána Dimešiho, ktorý obviňoval napríklad minister, ministra zahraničných vecí, ale aj štátneho tajomníka. Boli tam také tie pomerne rozsiahle politické disy, ak to mám povedať tak popovo. Myslíte si, že sa bude, bude snaha rozvíriť tú maďarskú kartu, alebo respektíve vytiahnuť tú maďarskú kartu a rozvíriť tie vášne smerom od Slovákov k Maďarom a bolo by to možné podľa vás? Myslím si, že maďarská karta už nie je to, čo bývalo predtým, chvála Bohu. Pre mňa taký zlomový moment paradoxne nastal, keď, keď Marian Kotleba, čerstvo odsúdený, išiel do krásnej orky kde teda si kúpil časť pozemku pod Rómskou sadou. A tam on hovoril, že bude robiť poriadky. V 2007 bolo takto nejaké, už to dávno bolo. A keď došiel do Krásnej horky, ktorá je multietnická dedina Maďari, kuslová ako Rómovia, tak privítal tam obecenstvo jeho na proteste aj po maďarsky. A vtedy som pochopil, že stará maďarská karta už nie je to, čo bolo predtým. Že máme tu rómskú kartu, ešte silnejšiu, ale sú to Gádžovia versus Rómovia a nie, že Slováci versus Rómovia, že Maďari sa nejak stali akceptovanejšími spojencami aj pre slovenských radikálov a, a, a strany ako sa si budujú svoje štruktúry aj na juhu a majú svojich sympatizantov a ich volia v čisto maďarských obciach. A čiže v tomto momente si vytiahnuť takto maďarskú kartu, neviem, sú pokusy, ale ide to proti, proti takémuto, týmto zmenám spoločenskej štruktúre a ide to aj proti tomu, čo ľudia cítia, čo vidia na uliciach. Akože, ja som pomerne mladý ročník, tak 90. roky si pamätám iba okrajovo, krajovo, ale pamätám si témy, ktoré vtedy boli. Pamätám si rôzne akože, nepokoje v oblasti školstva. Keď, sa, keď bolo ohrozené, že výučba v maďarskom jazyku. No kto by teraz stiahol výučbu v maďarskom jazyku? Pamätám si e, roztržky na uliciach, pamätám si Hedvigu e, Malinovu a podobne. To si pamätáme asi všetci. Áno. A myslím si, že takéto veci už sa na Slovensku nediejú a dúfam, že ani už sa nebudú diať. A veľmi dúfam, že za 10 rokov, keď sa vrátime do tohto štúdia, tak vám budem hovoriť, že pamätáte si, že pred desiatimi rokmi rómska karta, možno že ani to už nebudeme mať. No ja dúfam. Ja veľmi dúfam. Je pre nás ale maďarská politika teda ako úplne záverečná otázka, taká, že možno jednými dvoma slovami je pre nás ma maďarská politika, ktorá sa teda radikalizuje hrozbou aj na Slovensku? Tak pre niektorých je to alternatíva, pre iných je to hrozba a pre mňa je to výzva. Ďakujem pekne Abelovi Ravasovi, ktorý prijal pozvanie do nášho štúdia a do podcastu 24. Ja som Natalia Jaburková a ďakujem vám za pozornosť. A prajem pekný deň.